Stará mama, je pravda, že si Zite ukradla milenca spred oltára? Nášho deda? Na začátku všeho byla láska. Dá sa láske poručiť? Ale vzešlo z ní... Chalani moji, zajtra urobíme po rokoch prvý krok k otvoreniu baní. Všetko to tu okolo zničíš. Nejen mnoho dobrého. Statok je prvorady, potom všetko ostatné. Příběh dvou rodin. Neotočíme? Prečo? Bojím sa. Nie, ideme do toho. Dievčatko moje. A jejich 3 generací. Nela? Je tu Anina vnúčka, Nela. Ideme vrtať na ich pozemku. Čo mi môžu? Dať ťa zavrieť do basy. Hříchy z minulosti Ľahké to tu mať nebudete. vyplouvají na povrch. Neodídem odtiaľto, kým mi nevrátite, čo mi patrí. Láska, vášeň i zrada. V rodinné sáze Nič sa tu za tie roky nezmenilo. Nenávisti, všade kopec. Presne ako za starých čias. Ranč. V pondělí ve 20:20 na Joy Family.